dámy a páni, započnú prichádza naozaj univerzálny a hlavne impozantný Barney Rošen, ktorého meno hovorí o tej jeho povesti. Jaktičná 475 196 univerzálny Barney Rošen, ktorý sa vydával tesne po druhej svetovej vojne. Táto lokomotíva bola vyrobená teda v roku 1950 a určite namalované na mozgu ťažký výplikov a ostatné vlakov, to možno si vidia podať týchto impozantných rozmerov, ale samozrejme aj na rýchly nákladný vlakov. Časť týchto výšťov bola vyzlokovaná aj v pozíciach. Hmotnosť plného vyzbrojeného ručia dosahuje okolo 100 tón a rýchlo 100 km za hodinu. Šľachtičná. Thank you.